Čau, já jsem Dianka, vítám vás u dalšího videa. Toto video bude, vám ukážeme s mojím bratrancom, ako si vyrobiť jojo. A dúfam, že si video užijete, ak sa vám bude páčiť, dajte like, odber, komentár a tak sa zatiaľ majte. Budete na to potrebovať dostatočne dlhý šparát, dve takéto kolečka, ja mám rovnaké, a takýto kolík, nožnice a lepiacu pištoľ. Poprvé si zaviežete špagát na tento kolík. No a mne to trošku vyletuje, ale keď sa to prilepí, by to malo byť dobré. A ako ďalšie si ten kolík prilepíme už k tomuto koliesku. A ďalšie... A ďalšie si znovu prilepíme tento kolík. Díky. A dáme ho tu. Počkaj. A to je asi... No a proste držíme, kým to nezaschne. Dúfam, že mi to bude držať. Vyzerá to teraz jak mini činka. Neodlepuj sa. To nevadí, zalepíme ešte raz. Aj. Teraz tady to dostať. No, ozvem sa vám, keď to bude mať. No a toto je výsledok. A dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, určite dajte like, odber, komentár. A tak sa zatiaľ majte.